Dámy a páni, začína sa Hurikán. Dnes uvidíte slávnostný večer pri príležitosti majstrovstiev sveta vo futbale. Účinkujú Ricky Martin, Stromokocúr a Láslo, Vašo Patejdl, Lucia Lužinská, Doktor Exitus, Pani Mária, Pierluigi Colina, Spice Girls, Silár Német a Dan Konečný. Dobrý večer, miláčkovia. Dnešný večer bude žiť futbalovým šialenstvom. Už sa nám to začalo. Majstrovstva sveta vo futbale. My tieto majstrovstvá budeme prežívať v kľude, pretože sme sa nekvalifikovali, ale to je zase na druhej strane dobré. Lebo si predstavte, že vo finále by sme dostali nejaký lacný gól v poslednej minúte od nejakého namysleného Balaka alebo zubatého Ronaldíňa. Áno, takto v kľude pekne sa môžeme venovať dnešnému krásnemu večeru, v ktorom máme obrovské množstvo hviezd. A máme tu hlavne jednu úžasnú bombu pre naše dámy, aby sme ten futbal trošku vykompenzovali. Ricky Martin príde, áno, ale pretože je to naozaj obrovská hviezda, tak má aj svoju predkapelu a to je, prosím, pekne All Time Jazz Trio so speváčkou Luciou Lužinskou. Dobrý večer! Dobrý večer. Tak, Lucia, čo nám zaspievate? Zaspievam vám a zahráme vám s chlapcami Autumn Leaves. Autumn Leaves, áno, no to nepoznám. No tak, o čom to je? Je to jesenné listie. A jesenné listie to znamená v preklade. Aha, no a to je ako, čo ja neviem, to je tak depresívne dajaké, nie? Čo? Nie, je to pieseň o láske. No veď hovorím, no. Tak ja neviem, viete, toto je taký show program, tak na rozbeh by to chcelo také niečo, tak ja neviem, také rozbehové. Prepačte, ale podľa vás pieseň o láske nie je na rozbeh dosť dobrá? Ale je dobrá, samozrejme, ale tá jeseň ma tam trošku metie, viete, ja neviem, no také, ja neviem. Son of Jamaica, to je pecka, čo? Ja by som radšej spievala o láske. Ale však sú aj o láske, no tak ja neviem. You're my soul, Modern Talking, nie? Čo? To by šlo, čo? Nedá sa Modern Talking? Ja by som vám mohol robiť vokály. To je síce od vás milé, ano? Ale my hráme jazz. No, jazz, áno. No a máte takého nejakého obľúbeného interpreta? Napríklad Ella Fitzgerald. Á, poznám. Ella Fitzgerald Kennedy, áno. Jeho zastrelili v tomto. V Denveri, tuším, ho zabili, nie? Nie, v Dallase. Ale mi sa tie seriály pletú, no, tak neviem. A okrem toho, vy hovoríte o americkom prezidentovi, ale ja hovorím o skvelej jazzovej speváčke. Áno, tak nejakého iného interpreta, takého známejšieho, skúste povedať, takého, čo no, obľúbeného. Podľa mňa Ella je dosť známa, ale napríklad taký trúbkár. A spevák Armstrong. On je aj trúbkár a spevák? Kurník šopa. Popri tom ešte koľkokrát vyhral Tour de France, že? Poď to ja robí, čo? Tak to ja nehovorím o tom cyklistovi, aha, ja hovorím o skvelom jazzovom trúbkárovi Louisovi Armstrongovi. Ja teraz si spomínam Armstrong, áno, však prvý muž na mesiaci. Armstrong, áno, on tam ty trúbil, hej, miesto toho. Prosím vás, nemohli by sme už radšej s chlapcami začať hrať? Jasné. Dohodli sme sa na tom Modern Talking, hej? Teda. Nie, to nezahráme. Ale ako čo? Jazzová kapela vie zahrať všetko, nie? No vie, ale nie všetko zahrať chce. Aha, tak, no tak sú to nepo toto, no. Tak dobrá, tak Modern Talking je trošku veľa, ja uznávam, ale mohli by ste, ja neviem, tabáček, nie? To je už také skoro ako jazz, nie? Takto, ne? Pozrite sa, zahráme krásnu skladbu Autumn Leaves, aha, alebo nič. No dobre, no tak vzhľadom na to, že mám slabosť na ženy s krásnymi očami, tak urobíme výnimku. Dámy a páni, All Time Jazz Trio, Lucia Lužinská a Autumn Leaves, prosím. The falling leaves drift by the windows, the autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Since you went just the way, the days grow long, and soon I'll hear all of winter song. But I miss you most of all, the falling leaves start to fall. So ba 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 ba. And
Tak a teraz to príde. Hlavne by som poprosil dámy, aby sa zhlboka nadýchli, pretože prichádza Ricky Martin! Čože to? Ona sa volá Ola? Ola! Vy ju poznáte? No však ona sa hádam dá do poriadku, nebojte sa. No. Buenos tardes! Prebačte, vy ste z Argentíny alebo zo Španielska? España, España. Aha, no ja len, že Buenos tardes je hlavné mesto Argentíny. No, tak je to možné toto. Áno, no, no, počúvate ma a toto ako... Ja neviem... Co? No, vy ste... To? Ricky Martin? Teda, hej? Ano? No samozrejme, no a čo sa vám nezdá na tom? No tak ja... Ja neviem, no že hovoríte po slovensky hlavne tako poprvé, no. No tak hovorím po slovensky, lebo ja tu mám korene na Slovensku. Áno? Ja som sa tu narodil. Hej? Áno, samozrejme. Ano? Ja tu mám rodinu. Áno? Áno. A akú? Ako, ja neviem. No tak ja sa v skutočnosti volám Ricky Martin. Počkajte si. No. Dobre, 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 dobre. No, gracias. No. Jasné, jasné, no. Ešte mi povedzte, že ste brat Petra Marcina. Sí, Peter Marcin, môj veľký brat. Ale no tak prestaňte. Sí. No, skôr vy sa mi zdáte byť nejaký veľký. No, tak čo som videl fotky Rickyho Martina, tak to bol chlapík, no, ne, no, svalý. Trošku som pribral, no to má byť. No tak som pribral to všetku, no. Ale tak babi, aj tak šalejú, nie? Tak sleduj, no, tak... pozri sa. Aha. Áno, upokojíme sa, áno, áno, áno. Dobre, dobre. Vidíš to? No. No, dobre, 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 no. Babi šalajú, lebo to je zaplatený komparz, tu máte po 100 korun, áno, fajn, dobre, no. Vybavené, no. Počúvajte sem. Takto. Ja som kdesi čítal, že vraj vás pohryzol žralok. Co? Žralok, že vás pohryzol. Ma pohryzol žralok, to je sveta pravda, áno. Áno, no a kam vás pohryzol? No tak to není pravda. Nie, ja som chcel, že aby ste nám naozaj dokázali, že ste Ricky Martin, aby ste nám ukázali tú jazvu dajakú, alebo niečo. A nemôžem, ja mám dokonalú plastiku, to nevidno už no, toto. No, jasné, dobre, nevidno. No, počúvajte ma, na tie fúzy, to čo má znamenať? Ricky Martin v živote nemal fúzy. To mám na posiesť, my v Španielsku teraz taká moda je, máme všetci v Španielsku na posiesť Salvatore dali fúzy. Áno? Si. A čo ste dali tomu Salvatoremu na počest, či čo? Ale nič sme mu nedali, Salvatore dali, to je maliar v Španielsku, také fúzy nosil, tak máme všetci teraz fúzy, nie? Počkej, no. Že to vám namaloval akože tie fúzy, alebo... Čo? Čo, že to vám namaloval tie fúzy, alebo... Nie fúzy, to drží, to je moje, to normálne drží, fúzy. Tak to je máme. Áno, to je naozaj. Posíme, áno, no. No tak počúvajte, tak vy tvrdíte, že vy ste brat Petra Marcina. Hej. Áno, no a prečo on teda je tu a vy ste tam, lebo však ja Petra Marcina poznám, dobre. No áno, lebo tak ja keď som bol malý taký, tak ma mama zobrala do Espáňa, áno, tam sme začali, on usal tu chudák. Áno. No však tak aj dopadol. Aha, no. No. Dobre, no, tak ste išli... To mi stále teraz, viete, to... Áno, ja viem, no, to máte taký tík. Mám to, tam som mám, taký tík, áno. Ja, no, ja som si tu už zvykol na všelijaké tíky na tomto pódiu. No, prosím vás... Prepáčte, prestane za chvíľu. No, dúfajme. Dobre, už to prestalo. No, výborne. Ano. No, a teda čo v tom Španielsku? No, som v Španielsku s mamou, ja som taký malý, on ostal tu chudák, áno. Áno. A my sme tam založili skupinu, spievali sme po španielsky, tak už sme sa nevrátili. Áno. Skupina sa volala Los Lobos. Los Lobos. Áno, no, Los Lobos, áno. Španielčinom je to tiež také, také čudné. Počúvate, povedzte mi dačo po španielsky, len tak. No. Po španielsky? No, no. No, to nie je žiadny problém, no. Nie po španielsky. No. No, no. No. Pedro escucha la radio, Jorge trabaja. Áno. A to čo znamená? No, Pedro počúva rádio, Jorge pracuje. Počúvať, že... To je prvá lekcia do španielčiny toto, prosím vás. No, tak vy ste zatiaľ, čo si nemôžem ťažké hovoriť, nie? No. Človeče. Hádam si, vy nemyslíte, že ja som nejaký debil? Si.
Čo, akože som debil? Ty čo? Ale nie, si akože áno, že nie si debil. Že aha. Áno, nie si debil. No. No, počkaj, takže takto. Takže ty si o mne nemyslíš, že som debil. Si. Tak no nie, bože, nerozumie. Si, po španielsky áno. Aha, no. No, tak ale daj si. To odlišujme, áno, aby som vedel, kedy čo hovoríte. No. Bože, nerozumie. No tak si poviem takto. Keď budem chcieť povedať, že ty si, aha. Tak poviem len si. Aha. Áno. A keď budem chcieť povedať, že si, tak aha. Poviem si hombre. Aha. No dobre. Dobre, tak v poriadku. No, co? Hombre. Však dobre. No tak dobre, aké dobre? Hombre hovorím, nie no, dobre. Ja hovorím dobre na to tvoje hombre. No, ja tak dobre, no. A to hombre náhodou neznamená, že som debil. Nie, hombre znamená priateľ. Áno, keď poviem si hombre, to znamená, že áno, priateľ. Aha, no, no tak definitívne si to takto ako ujasníme, áno? Si. Nie, ticho. Nemyslíte si o mne, že som debil? No. No, a ja si zase o vás nemyslím, že ste Ricky Martin. Ale prosím ťa, to máte to skúšať furt normálne, no. Takto, no. Skúšať no. Ma, ja chcem spievať už, nie? No, dobre, no a ako, to, po španielsky? Ale nie po španielsky, to tu rozumiem po španielsky. Normálne, zaspievam po slovensky a budú rozumieť, nie? Dobre, no a o čom bude pesnička no. Teda? O tom bude, no, bude o mojom priateľovi z Peru, aha. Ktorý je futbalista, aha. A on zapričinil, že jeho mužstvo sa nedostalo na majstrovstvá Európy. Sveta, teraz, sveta. Čo bude, áno. No, ani tam. No, ani tam, ani tam. Dobre, áno. No, tak, počúvajte ma. No, zaplatím, ja si budem na toto dávať dobrý pozor, hej, no, že teda či ste vy naozaj ten Ricky Martin, ale dobre, aby sme to nezdržiavali, tak teda zatiaľ spievajte. No, dúfajme teda, že Ricky Martin! Len ja jak taký chumaj, to v telke pozerám. Po finále s Brazíliou, o tom som vždy snil. Prečo som len pakom toľko šancí zahodil, tak to skončil ten náš tým. Offside-ička, au, chýba mi len pol kroka. Priamy kop som dal, vždy rovno do potoka. Nestíham, z penalty míňam bránu. Váže, nestíham, zápas sa mení v drámu. Netrafím nikdy bránu, netrafím nikdy bránu. Srbsko, a Čierna hora, len ja som všetko zvoral, môžte ma nakopať. Vo finále s Brazíliou, o tom som vždy snil. Prečo som len pakom toľko šancí zahodil, tak to skončil ten náš tým. Offside-ička, au, chýba mi len pol kroka. Priamy kop som dal, vždy rovno do potoka. Dýchať nestíham, z penalty míňam bránu. Vážne nestíham, zápas sa mení v drámu. Netrafím nikdy bránu, netrafím nikdy bránu. Ja som to tušil, rebel! Ja som to tušil. Co si tušil? Co to je? No, už darmo teraz šušleš. Co? Tu, po španielsky. Rebel, vysvetlite mi to? Vysvetlím ti to hneď. No. Ona pozýva všelijaké starnúce hviezdy za 20 000 eur, aby sme ti z Rebel Brandom boli dobrí za 5 000 korún, čo? No, a čo? Akože ste lepší ako ona? Samozrejme, čo, spieva lepšie ako ja? No tak ja neviem, no keď ste do ňa naliali pol litra borovičky, tak už asi nie je teraz. Môj zlatý, sám to vyslopal v šatni. Áno? No. No tak ja neviem, no, máte na to nejaký dôkaz? Čak mu odlep hubu. Nemôžem mu odlepiť hubu, lebo okrem tej borovičky sa dole ešte 3 porcie brinzových halušiek.
No. A ešte jeden zákis. Viete, čo by tu bolo, keby som mu odlepil hubu? No. Tak som vám vlastne zachránil program, nie? Viete čo, odvedte si ho takám preč, prosím vás pekne. Iba debil. Dobrý večer! Dobrý večer všetkým! Dobrý večer, áno. My sme veľmi radi, že sme opäť medzi vami však. Áno. Tak, Láslo, povedz, čo máš nové. No počúvaj, to bol u mňa na návšteve môj syn Gergej. Áno. Však teraz oženil, počúvaj, a tak sa pochválil, že už má za sebou svadobný noc. A čo, ako? Ráno tak ako rozprávali s manželkou po tom svadobnom noci, áno. No a on je tak smutný, hovorí, že vieš, táto noc dokázala, že som nebol v tvojom živote prvý. Áno, no tak... Ale to tak nemôžete to tak brať, no, s Gergiom. To je v dnešnej dobe, to už nie je nič také zvláštne, no. Áno, no, ale ona mu potom povedala, že táto noc dokázala, že nebola ani posledný. No a ty s Ildikou, čo máte? Nové? Ja mám iný problém za sebe. Ja mám taký pocit, to mal, áno, že Ildiko akože ma podvádza, áno. S takým jedným s kolegom, áno, on má takú chatu tam akože mimo dediny, áno, tak som raz v noci vybral, že to idem skontrolovať, áno. Ildiko nebola doma, vojdem, no do toho domu, tak nenápadne, áno, vojdem a tam tma a zrazu z tej tmy taký hlas, že Feri ťa vidí, Feri ťa vidí. Čo to bolo? Lákol som strašne, poďte, kúkám lepší, áno, taký baterka som mal, áno, svietim, papuch. Čo to je? Papuch, no taký, oni opakuje do kolíka, papuch. No. Papagáj. No, bol tam v klietke papagáj, no hovorí, počúvaj ma si však, ja ti ukážem. Dobral som takú deku a zakryl som ho. No, ano. A bolo vybavené, nie? A nebolo, lebo počúvaj, čo tá svinia spod tej deky povedala, áno. Že... Ferry ťa vidí, Ferry je pitbull. No ale... Bola tam tá Ildiko, či nie? Myslíš, že to mal odvahu ísť ďalej? Počúvaj ma, však to mne. Utekal som odtiaľ, však keby si videl ten psisko, jaké mal oči, jak na mňa kúkal, počúvaj. To horšie, jak ona, tvoja Zuza, keď sa nahnevá. To mi ani spomínaj. Tak, keď sa na mňa škaredo kúkne. No, však práve. Počúvaj, ale, už som to vybavil. 2 týždne sa na mňa škaredo nepozri. A to jak si dokázal toto? Vymenil som jej očné kvapky. Počúvaj ma. Nerozumiem tomu, jak vymenil, ako za dojaké lepšie? Nie, za sekundové lepidlo. Komandírujú nás, ženy naše, počúvajme aj mňa. Minule počúvaj, od 3. v noci takto zvoní, áno. Ona ma normálne zobudila, že choď otvoriť. Ona, čo blázi, od 3. v noci, že choď. Čo mám robiť, tak išiel som, áno, otvorím od 3. v noci dvere, poď opitý, tam motá, takto kúká na mňa. A že potrebujem roztlačiť. No čo ste sa vy zbláznili o 3. v noci? Áno, čo ráno stávam do roboty. Bum, zavriem dvere, idem hore. Počúvaj ma, tak mi vynadala tá Ildiko, že ty egoista jeden. Spomeň, jak sme pred 3 dňami v črosnutú búrke ostali stáť s autom a mladý muž nám pomohol. Utekaj rýchlo dole, nie? Odvďačiť trošku, no. No a išiel si? No tak som išiel, čo som mal robiť? Áno, otvorím dvere, tam už nikoho, tma vonku, áno, tak kričím, haló, ste tu? Áno. A počujem tak, že áno, áno. Oni ma potrebujete ešte roztlačiť, áno. Že áno. No hovorím, a kde ste? Tu na húpačke. Ja som bol taký nahnevaný, počúvaj, že do rána som nezaspal. Naposledy som bol takto rozčulený, keď ešte svokra žila, počúvaj. Bože, čo tu furt spomínaš, vedie už tam, nie? No. Ale tak od furt sa mi ešte motá do života stále. A čo ťa, máta ťa v noci? Ale nemáta v noci, no, ale oni, máme doma tú urnu s popolom, nie? Áno, no, na krbe postavenú. Nie? Keď mi na krbe, no, však práve o tom hovorím, už som 100-krát Ildiko povedal, že niekto nedáva blízko kávy, lebo som si už 3-krát urobil svokru so šlhačkou. No. Počúvaj, mamo, a čo mne sa stalo minule? Čo? Idem takto po ulici. Áno. No, vidím, z balkóna takto žena visí. Áno. Za ruky a muž je lopatou, trieska po rukách. Počúvaj. Tak ja mu kričím hore, nehanbíte sa takto zaobchádzať so ženou. Áno. On mi kričí z hora, to je svokra. A ja mu kričím nazad, ej, svinia, ale sa drží. No, čak, ale, počúvaj, ale ja budem mať pokoj teraz. Áno. Hej. Lebo 9. som Zuze povedal, ano? Ak mi niečo chceš povedať, tak to povedz teraz, lebo nebudem mať na teba mesiac čas. Už toľko roboty v lese, alebo čo? Nie, fotbal začal, majstrovstvá sveta, nie? Ja som tiež tak tešil na to, že som si kúpil televízor, taký ten široký uhlík, ale... To je taký, ne? Také na stenu som to dal, áno, kúkám na ten futbal, počúvaj, ale... Plazmu! Čo? Plazmu! To som bol darovať minule, áno, domina.
Zapol som ten futbal, áno, počúvaj ma, a to je ako, ja neviem, no tak mi to no, tak čo, ako nič nehovorí. Ty nechodíš na futbal? A tak raz som bol, náhodou som vyhral také lístky v nejakej onej blbej súťaži, áno, že finále Ligy majstrov, či čo, áno. Tak som tam sedel, počúvaj ma, áno, 22 hráčov, 3 rozhodcovia, áno, 500 novinárov, 1500 policajtov, 80 tisíc ľudí! No, no, to bolo čo? To je atmosféra, úžasné, ale úžasné! Ale čo je na tom úžasné, že do všetkých tých ľudí si ten sprostý holub vybral rovno mňa? Páslo, prosím ťa. Áno. Ty sa tomu futbalu vôbec nerozumieš, alebo ťa to nebaví, alebo ako je to? No. Tak jedno s druhým, no. No tak ja ti to vysvetlím, počúvaj, no. Ano. To je veľmi jednoduché. No ano. Tak to, áno, no. No. Veď ako dve jedenáctky hrajú ano. Proti sebe, nie? No, ale len tí, čo majú jedenáctky hrajú, a ostatní sú tam na čo potom, nie? Tí, čo majú jedenáctky... Ale na... nie! Čo? Dve mužstva hrajú proti sebe a v každom mužstve je 11 hráčov, nie? A tak, aha, že jedenáctky, no. Áno, áno, áno. A potom ale takedy sa bijú, nie? Kto? No tak, lebo hovoril komentátor, že budú sa kopať jedenáctky. Ako ale, sa navzájom, oni... Ale nie, jedenáctky, to je zase, že pokutový kop sa ide kopať. Bože, to vôbec nerozumiem, ja to musím zobrať úplne od začiatku. Áno. Prídu hráči, tie dve jedenáctky, nie? Áno. Prídu onej na ihrisko, áno. Podajú si ruky, áno. Aby to bolo celé v športovom duchu. Jasný, nie, áno. Vymenia si, dajú si vlajky. Áno, áno, jeden minule dal jasle druhému, asi mal malého chlapca doma, nie, tak mu dal... Čo? Ale nie, jasle. Čo? Bože, jasle je, keď dostane loptu medzi nohy. Ja? No ale to není moc v športovom duchu, však to aj bolí, nie? Nie, jasle, že ide o to, kto dá loptu do brány. No. Aha, á, jasný, no však o to ide, áno, áno, no. Že kto dá loptu do brány, áno. Áno. A potom takedy sa stane, že chuligán dojde dajaký a zobere onej loptu a na aute odjede preč. Čo? Na akom aute? No však hovoril komentátor, že áno, pozor, lopta je v aute. Áno. Nie. Ukončíme to. Ty si mal zabezpečiť na dnešný večer nejakého hudobného hostia, ktorý má futbalovú pesničku. Budeš prekvapkaný, ale zabezpečil som, áno? Koho? Vašo. Akého? Čo to je? Vašo, nevieš, kde je Vašo, Vašo, Patejdl. Je Patejdl. Áno, áno. On nemá futbalové pesničky. Ale čo by nemal, však sám ti povie. Dámy a páni, Vašo, Patejdl. Áno. Vítajte. No. Tuto kolega hovorí, že nám zaspívate krásnu futbalovú pesničku, však? Áno. Však ja nemám žiadnu pesničku futbalovú. Jak? Ja som to vedel. Nie, má. No však o tom brankárovi, nie? O jakom brankárovi? Ježiš, no tak oni, keď klznem do trička, som miestna jednička, nie? Jednička, brankár, nie? Čo? To sa, ta pesnička len tak začína, potom je to o niečom úplne inom. Ja ďalej som nepočúval, toto ma len... No. Tak vy nemáte žiadnu futbalovú pesničku? Tak čo nám zaspievate? Mám jednu novú pesničku, volá sa, že Zatvolaná. No to je o tom brankárovi. Jakú brankárovi? Ale to je brankárovi. Ale čo to trepeš? Ale však ano, brankár stojí v tej bráne, ano, dostal gól a pýta sa spoluhráča, kde je lopta? A spoluhráč mu hovorí, tam ju máš v bráne, Zatúlaná. No, vidíš. O chvíľu uvidíte Vaša Patejdla, doktora Exita a futbalový blázinec v rodine pani Márie. Dámy a páni, ja som veľmi rád, že nás svojou návštevou pocíja človek, ktorý je pravidelným hosťom v našej relácii. A navyše, tento muž má dnes krásne jubileum, 47 rokov. Je to svetoznáma kapacita v oblasti medicíny, doktor Joachim Exitus. Ja vás chcem, počkajte, dámy a páni, poprosiť o takú spoluprácu v rámci prekvapenia narodení nového. Pán doktor by si strašne rád zaspieval s Nicole Kidman. Lenže ten sprostý Ricky Martin nám zobral všetky peniaze, ktoré sme mali v rozpočte a už nám na Nicole Kidman peniaze neostali. Ale sme to vyriešili tak trošku, by som povedal, milo, áno. Neviem, či si všimli, Lucia Lužinská sa na Nicole Kidman veľmi podobá. No veď koniec koncov, posúďte sami. Lucia Lužinská alias Nicole Kidman. Úžasné. To je na nerozoznanie. Tak viete, že schovajte sa za chladničku zatiaľ, áno, nenápadne, áno. My zavoláme pána doktora, no tak to bude úžasné prekvapenie. To bude niečo úžasné. Dámy a páni, teraz privítajme oslávenca, prichádza doktor Joachim Exitus. Večer, pán doktor. Dobrý. Kde ste vyštapírovaní? Kde ste bol? Na cintoríne. Boli ste dať kvety na hrob nejakým vašim pacientom? Ale prosím vás, to by som musel vykradnúť kvetinárstvo. Áno, tak čo ste tam robili teda? Inventúru. Áno, ste.
Pán doktor, ano? Viete, čo ma zaujíma? Teraz čo? Ten futbal, celý svet ano. S tým žije. Máte čas, keď ste taký zanepráznený, pozerať futbal? Ale áno, no tak to viete. Niektorí kolegovia pri operáciách počúvajú vážnu hudbu, ja pozerám futbal. Áno, no a pacientom to nevadí? To si málo ktorý všimne. Áno. Oni sú väčšinou v narkóze. Áno, oni sú v narkóze väčšinou a vymyslel som veľmi lacnú narkózu. Áno, ako to funguje? Áno, tak ešte pred samotným zákrokom ukážem pacientovi účet za operáciu. A väčšinou upadne do bezvedomia. Áno, zaujímavé, ale nájdu sa sem tam výnimky nejaké. Ne? Áno, tak niektorých rovno trafí šľak. Áno. No, a keď ste tak akože nie priamo na sále, ale v ordinácii, udeje sa aj tam niečo zaujímavé? No tak samozrejme, minule za mnou prišiel jeden môj stály pacient, tak mu hovorím, Ferko, sadni si. Áno, vypili sme koňačík, dali sme si kávičku, vyfajčili cigaru. A pri odchode sa ho pýtam, ako sa má manželka, a on celý zbledol. A to prečo? No lebo mi prišiel povedať, že ho manželka leží na zemi a chrčí. No ale... Udejú sa sem tam aj nejaké veselšie príhody, nie? Áno, áno, tak my máme aj psychiatrické oddelenie. Áno. Došiel za mnou jeden pacient, ktorý mal kovové slipy a nemal prsty na nohách. A ako to súvisí? Vraj mu praskla gumička v slipoch. Jasné. No. Úprimne vám poviem, mňa vždycky tak najviac zaujali také tie vaše príhody priamo z operácie. Máte teraz také niečo z operačnej ano, sály? Áno, včera mi utiekol pacient priamo z operačnej sály rovno zo stola. No to ako, prečo? No tak už sme stáli nad ním, všetci pripravení, sestrička hovorí, nebojte sa. Veď je to len slepé črevo, to zvládnete. Áno, no však to je aj pravda, nie? No áno, ale ona to hovorila mne. Hádam... Bude najlepšie, keď prejdeme priamo k otázkam od vašich pacientov. Áno, tak tuto je zaujímavá otázka. Tomáš Neveriaci vám píše, pán doktor, napísali ste mi do kolónky diagnóza skratku ČHV. Čo to znamená? Čert ho vie. Ďalej je tu otázka od inžiniera Mojmíra Kosínusa. Vraj ho máte zajtra operovať, tak by rád vedel, aké sú jeho vyhliadky. Áno, no dúfam, že pán inžinier nie je poverčivý. Prečo? Od zajtra bude stávať už len ľavou nohou. Pani Lilian Maybelline vám chce podať nejaké vysvetlenie. Áno, včera bol u mňa aj manžel, že vraj... jeho žena, Lilian, chodí po byte s vystretými rukami. Áno, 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 tuto je vysvetlenie, priznáva sa k tomu. Áno, vidíte, to je ťažká psychická porucha. No ani nie, ona sa vraj tak prechádza, len kým je zaschnelak na nechtoch. Na záver, pán doktor, tuto je Oleg Hulík. Bol u vás toto nedávno na vyšetrení a že či by ste na to nepozreli, áno? Pre Boha! Veď to sú atypické plúca. Áno, pardon. No, pre Boha, to je hrozné. Veď on mal prísť za mnou najmenej pred 2 rokmi. Áno, no tak práve spomínal, on bol u vás pred rokom s týmto. No a teda, čo som mu povedal? No, on si to nahral na diktafón, chcete to počuť? No. Pozri sa mi do očí, ty všivavý simulant. No. Aby sme vás už nejak dlhšie netrápili, pán doktor, predsa len máte tu jubileum a ja som vždy vedel, že vašim veľkým snom je zaspievať si z Nicole Kidman. Áno, no tak bohužiaľ, to sa si ťažko splní. A budete prekvapení, pretože práve vďaka tejto relácii sa vám tento sen splní. Otočte sa, Nicole Kidman! No, to je ona. Nicole. Ako mám s ňou hovoriť? No... ja hovorím po slovensky. Áno? Áno. Ako je to možné? Môj dedo bol od Liptova, on tam kydal ten... hnoj. Áno, Kidman. Áno. No to je úžasné. No, čo mám s ňou teraz robiť? Tak...
Mali by ste sa jej nejak zavďačiť, pán doktor. Ja, ale... áno, áno. To nebude rád. Treba, ja som vás počula spievať, áno? A bude mi cťou mať s vami duet. Ja tak. No, ale predsa, viem. Ja som nedávno objavil jednu zákernú, infekčnú, nevyliečiteľnú chorobu. No a? Pomenujem ju po vás. Je to veľmi romantické. No, tak a čo si zaspievate spolu teda? Viete čo? Ja som vedel, že jedného dňa snáď príde táto chvíľa a ja som pretextoval do slovenčiny pieseň Something Stupid. No, úžasné. Takže, dámy a páni, Nicole Kidman a doktor Joachim Exitus. Že treba v rade stáť a dúfať, že dnes večer mi snáď neodoláš. Zoberiem ťa tancovať a nezáväzne spýtam sa ťa, ako sa máš. A potom v kúte tichom pri šampanskom tvojim očiam všetko sľúbim. A to je šanca povedať ti niečo také hlúpe, že ťa ľúbim. Nech táto noc je večná, ty jak hviezda žiariš prenikavým úsmevom. Nech ja som osud v tvojich rukách, ty buď mojim nekonečným údelom. Ja cítim v tvojich očiach túžbu skrytú, ktorú zdá sa nikdy nevyslovíš. Nevadí to, vnímam tvoje slová aj vo chvíli, keď nič nehovoríš. Tak náhle končí táto noc, keď mi znú hviezdy prekvapí nás ráno. A jediné, čo počuť chcem, je len tvoj dych a v ňom ukryté áno. Ja potom v kúte tichom pri šampanskom tvojim očiam všetko slúbim. A to je šanca povedať ti niečo také hlúpe, že ťa ľúbim. Ťa ľúbim, ťa ľúbim. I love you, baby. Tak na to zabudni, kamarát, že budeš tu načumieť na futbal. Ty čo tu robíš, prosím, tak pekne? Ty si mala ísť s kamarátkami na nejaký ženský záťah, či čo? Ale veď sme boli, no. Len sme sa nevedeli dohodnúť, ktorá bude šoférovať, lebo chceli sme si vypiť. Tak sme sa dohodli, že šoférovať bude najmladšia. No, a čo? No tak nevedeli sme sa dohodnúť, ktorá je najmladšia. No. A potom čo ste robili teda? No tak sme si skočili trošku do vlasov a dala som im kabelkou po hlave. No a pekný deň za nami, no. A cestou som ešte bola u kaderníka. Áno, ukáž. No. Aspoň si skúsila. No. Jo, ti chrapuň! A nemyslíš si, že tu budeš šumieť na ten futbal? Čo? Budeš sa pozerať telenovela, za chvíľu ide. No, dobre som ja hovoril, že máme kúpiť televízor s funkciou PIP. No iste, to si celý ty? Ležať na gauči, fajčiť, slopať pivo a pozerať prasačiny v televízore. Ale aké prasačiny? No však ja viem veľmi dobre, čo je PIP. Na hotinky za oknom, nie? Ale PIP show. Je PIP, to je taká funkcia. Picture in picture. No však hovorím, to je nejaká lesbická show. Ale... Nie, obraz v obraze, no, nerozumieš? Keď ti trestnem kabelkou, budeš mať obraz v obraze. A zmizni, čo? Idem pozerať telenovelu. Ježišmária, bol som ja pekný blbec, keď som si ťa bral. Vieš, čo sa hovorí, sprostí majú šťastie. No, dobre. Miláčik, budeš so mnou? Isté. Až do smrti.
No, ten už dlho nebude žiť, tento fešák. Drž hubu. Láska moja. Osud môj. Pre Boha. Víš, kedy si ma naposledy takto objal? No, kedy? V 76. keď dal Palinka gól. No. Lenže to si mala 25 rokov, moja zlatá, vieš? No. Ty ma už vôbec nemiluješ. To bolo v telke, alebo to si povedala ty? A ty chrapuň! Ty by bolo jedno, keby som ťa aj podvádzala. No tak to by mi teda náhodou jedno nebolo. Hey. No a keď už sme teda pri tom, počúvaj ma. Ja mám také podozrenie, že ty ma naozaj s niekým podvádzaš. Hej? Áno. No určite, to vôbec nie je pravda. A akože s kým ako? Ja viem s kým, dobre. No susedom, no starým beránkom. Ale to už vôbec nie je pravda. Už. Bože, kto to ide? No poďte ďalej. Vy ste kto? Kolina. Teší ma, Mária. A vy idete asi za manželom. Alois, no? Je tu tvoj kolega z práce, došiel až z Kolína. Nie je môj kolega z práce. Kolina. Kolina! Veď to je Kolina, veď to je najlepší rozhodca futbalový z Talianska. Kolina! Kolina! A čo tu robí? Ja neviem, nejmen si plac. Kolina, ruku mi pustite. Kolina, ja sa ho spýtam. Sprechen Sie Deutsch? Italiano, prego. Italiano, no, italiano. Caffè presto, caffè latte, caffè doblo, caffè piccolo, ristretto, macchiato, arabico. Pivo. Prosím, no, počúvaj ma, no, tak dáme mu hádam futbal, nie? No, veď, no, futbal. Tak, no, veď on nerozumie tým telenovelám, predsa, tak dáme mu. Počúvala, Alois, ty si už úplný debil. Prečo? Cudzí človek ti vojde do bytu, usadíš ho na gauč, ešte mu uvar večeru, nie? To je dobrý nápad, tu máš. Ty si už úplný debil, to som myslel ironicky. Jaj. Kto je to zase? Ja neviem. Poď otvoriť nejaký, to, nejaký tvoj prisprostený kamarát, tak ho rovno vyhoď. Počúvajte. Tu sa fotbal pozerať nebude. Budeme pozerať telenovelu. Viete, čo je telenovela? No to máte v Taliansku, nie? Telenovela. Telenovela. Kolina. Hej? Tak sa volá tá telenovela? No, to u nás ešte nedávali. To bude nejaká novinka. Viete čo? Ja vám to budem prekladať, dobre? No. Ľúbim ťa, Rosalinda. Amore. Ja nie, Francesco. Medzi nami je koniec. Amore finito. Julia, ešte stále mi chceš tvrdiť, že si mi verná? A kto to je? Ja ho vôbec nepoznám. No ty sa pýtaj, kto to je. Ja sa pýtam, kto to je. Tu zazvoní na našom zvončeku, v rukách má ružu. No? Telenovela, sú mi to presto! Všimeš moje rúži? Čo si sa ty zbláznil? Čak by som mohla byť tvojim otcom. Vlastne, tvojou matkou. No, počúvaj, čo si ty vlastne zač? Ja som milionář. Hej, počúvaj, ty si milionář, ešte dobre vyzeráš, môj, no. Francesco, preboha, odlož tú pištoľ!
Probuch, Cesty lásky, má oblíbená telenovela. Nechceš radšej futbal? Hrajú Češi s Nemcami. Veď vlastne vaši s vašimi. Ja kopanou neuznávam. No, počuješ to? Čo? Nemá rád futbal. No? Vieš, čo to znamená? Nemá rád futbal, áno. Pozerá telenovely, nosí ruže. Vieš, čo to znamená? No, že je homosexuál. No. Čo je zas toto? Čo to má znamenať? Kto ste? Spáčka! Spáčka! Telenovela, súbi to presto! Ako ste sa sem dostali? Tak ten tvoj milionár asi nezavral dvere, nie? Počúvajte, dievčatá. Nebolo vás kedysi 5? Počúvaj ma, ty žrebec. Čo sa ty tu natriasáš? Však ty, kým prídeš z kúpeľne do spálne, tak fučíš 10 minút. Ja si s nimi kľudne toto zatancujem, čo? S nimi si chceš zatancovať? Áno, áno, áno. Dobre, za chvíľočku, momentík. Čo? Momentík. Haló, pohotovosť? Brnbolčekovať 5, prosím, áno. Za chvíľu infarkt tu máme. Dobre, ďakujem. No. Nech sa páči, môj zlatý. No tak poďme, dievčatá. Hudba. Ha. Pozrite sa na ňo, čo som hovorila? Čo som hovorila? Tancovať sa bude ďalej, až keď v testamente prepíše všetko na mňa. Choď otvoriť, debil, čo sa tu váhaš? Kolina. Takže však dnes je to tu hotový blázinec. Vy ste kto? Čo tu robíte? Nevideli ste Buša? Tak ak sa tu chvíľu zdržíte, tak určite sa tu objaví aj on. Telenovela! Čo by to presto, Bastrikuli Motika? Julia, počúvaj ma. Nie je toto náhodou Usama bin Ladin? Dáte si kolu? Rád. To nie je Usama. Buš, Buš. Kolina. Buš. Kolina. Buš. Kolina. Dobrý večer. Bože, kto je toto zase? Nemohol čo tu robíte? Nemohol by som si pozdrať futbal u vás? Teraz som sa nasťahoval, ale nemám telku. Ale veď... Tak ja už ne. Veď to je... To je... To je... Kto? To je Szilárd Németh! Áno, vy ste ako čo túto robíte tu? Ja som váš sused. Sused! To je náš sused nový, Szilárd Németh! Kto to je Szilárd Németh? Szilárd Németh! Szilárd Németh! To je... Szilárd Németh! To je jeden z najlepších... A možno, že úplne najlepší slovenský futbalista! Ale no určite, čo mi tu na... rozpráva somariny, Szilárd Németh, slovenský futbalista, Slovák jak repa, nie no, Szilárd Németh! Szilárd Németh! No, poďte, Szilárd, sadnite si, áno, ďakujem, samozrejme. Ďakujem, môžete ďakujem. U nás pozerať televízor, hej? Sadnite si, tak, dobre, no. Tak, no, dáme futbal kvôli Szilárdovi. Ja už mám toho dosť. No. Žiadny futbal, toto je môj byt. Áno, no tak, aby to bolo demokratické, poďme hlasovať, dobre? Sústreďme sa, áno, prosím pekne, kto je za telenovelu Ruku hore? No, to, 1, 2, 3, 4, dobre? A kto je za futbal? 1, 2, 3, 4. Počúvajte, Usama, dajte ruku hore a ja vám poviem, kde je Buš. 5.
ste hlúkovia! Tak, tu ste, už vás mám. Prepáčte, musím sa vám ospravedlniť, viete, ja som išla s chovancami na prechádzku, teší ma, a ušli mi. S kým? Takže, s chovancami. Ja, oni sú ako... Pán Kolina, poďme. Dievčatá, večer máte koncert, ešte si musíte nacvičiť choreografiu. Á, pán Usáma, no čo, našli ste Buša? Už mám stopu, už mám stopu. Super. Počúvajte, poďte si. Nemohli by ste mi nechať tu na toho s tou rúžou? Bohužiaľ to nepôjde. Keď sa vrátim do ústavu, musia sedieť počty. Musia vám sedieť počty? Uh-huh. No ja by som vedela o nejakom riešení. Ale prosím vás, ten mladík je veľmi nebezpečný. Znásilnil 4 ženy. Áno? Bože, toľké šťastie. Však mi ho tu necháte. Prosím. Bohužiaľ. Bohužiaľ to nepôjde. Ale pustite ma, ja som Szilárd Németh. Áno, to je Szilárd Németh, to je Szilárd Németh! Szilárd Németh! Ticho! Németh! Takže Szilárd Németh, čo? No iste, dám vás na izbu s Pelém a môžete si pokecať. Pelé! Buš! Pelé! Buš! Polina! No čo, holubkovia? Máme to tu pekne pohromade, tak si ako vždy, na záver čo? Zaspievame. Mám zo pár známych, no fakt netuším, kto je blázon a kto je OK. Nádherný výhľad a mám božský kľud, stále napchávam sa čabajkou. To je blázon, ten máva sa fajn. To je blázon, ten máva sa fajn. To je blázon, ten máva sa fajn. Úsmev máme na tvári, sme blázon. Svet patrí nám, poďte k nám, dámy páni, veď nikto nechce byť sám. Tam sedí Buš, šachy hrá s Leninom, Cézar vonku leští autobus. Ďalší do partie vám pribudol, je to tuším Krištof Kolumbus.